Sledujete Teatrí, príjemný dobrý deň. Tento týždeň sa celé Slovensko bavilo na tom, ako poslanec národniarov Karol Farkašovský naletel hoaxu o chlebe s bravčovou vegánskou masťou za 8,90. Asi sa už nedovzdeláva, keďže jeho stranícka kolegyňa zrušila 300 tisíc na boj proti hoaxom. No on aspoň naletel. Ale potom tu máme podpredsedu parlamentu a smeru, ktorý hoaxy rovno vytvára po minulotýždňovej v politike s vicepremiérom Tarabom napísal, že v teatri sme generační rasisti a šírime chorobnú nenávisť voči seniorom, lebo vraj dôchodcom závidíme na výšenie dôchodkov. A to napriek tomu, že to bolo úplne inak. A dokonca aj jeho koaličný partner so mnou súhlasil, veď presvedčeť sa sami. A ja teraz nechcem, aby tak. to vyznelo tak, že nedoprajem tak. seniorom vyššie dôchodky, len aby sme nehovorili iba o dôchodcoch, hovoríme o mladých ľuďoch, hovoríme o malých, a, malých a stredných podnikateľoch, živnostníkoch, hovoríme o ďalších skupinách občanov, ktorých tie opatrenia budú postihovať. postihovať len, negatívne. Jednu vetu, len jednu a vetu, aká, no, som veľmi rád, že to takto nasviecujete, áno. Presne takto vznikajú dezinformácie. Pán podpredseda, už aj deti v jasliach či materskej škole sa učia, že klamať sa nemá. No a na budúce si môžeme niečo povedať o ďalšom jeho výmysle. Že som robil, budem citovať, hovorcu klamárovi Imracemu. Ale o hovorcovstve tomuto nominantovi smeru to nebude, lebo hovorcu som mu nikdy nerobil. Vítajte v politike.